Vítaj na mrazivej ceste. V minulom videu sme si predstavili príbeh démona Blackfyra, bastarda, ktorý dostal meč kráľov, Blackfyre, a zmenil dejiny. Dnes sa však pozrieme na to, čo jeho meno rozpútalo, na všetky povstania, ktoré čierny drak viedol proti trónu. 5-krát povstal, 5-krát zaliala Westeros krv a hoci každý z týchto bojov mal iného vodcu, všetky spájal jeden cieľ – ukoristiť železný trón pre rod, ktorý sa cítil ukrivdenie. Toto je príbeh všetkých Blackfyru povstaní. Prvé Blackfyru povstanie, tak ako ho dnes voláme, no pre tých, čo v ňom bojovali, to nebola len vojna. Na jednej strane stáli verní kráľa Daerona II. Targaryena, na druhej strane verní jeho nevlastného brata démona Blackfyra, bastarda, ktorého otec Aegon Nehodný nielen legitimizoval, ale daroval mu aj meč kráľov. Príbeh démona si dnes rozprávať nebudem. Jeho život pred vypuknutím vojny, darovanie meča, zostup jeho rodu, to všetko sme už prebrali v samostatnom videu. Dnes sa zameriame iba na jeho poslednú kapitolu života, na vojnu, ktorú si dneska rozoberieme podrobnejšie. Keď si démon nárokoval železný trón, pustil tým otvorenú rebéliu, ktorá rozdelila 7 kráľovstiev. A to bol len začiatok. Prvý z 5 čiernych drakov, čo zaútočil na trón v priebehu 5 generácií. Jadro jeho armády stálo na mužoch z roviny a búrkových krajov, hlavne medzi pohraničnými lordami, ktorí mali v srdciach stále starú nenávisť k Dorne a Martellom. Mier, ktorý kráľ Daeron II uzavrel, v nich vyvolával hnev a démon bol pre nich nádejou na jeho ukončenie. Tak silnú podporu si vybudoval, že ovládol celé územia a dokonca razil vlastné mince. Nebolo to pre ich praktickú hodnotu, ale ako symbol. Propaganda, ktorá mala svetu oznámiť, že je tu nový kráľ. Vojna sa rozbehla naplno. Bojovalo sa všade. V rovine, v západných zemiach, v riečnych krajoch a aj v údolí. Ser Quentyn Ball, prezývaný Ohnivá gula, trhol do západných krajov, zabil lorda Leforda priamo pred bránami Lannisportu a porazil aj lorda Damona Lannistera. Pri prekročení rieky Mander zabil všetkých synov Lady Penrose až na najmladšieho, ktorého ušetril z úcty k nej. Na kráľovej strane bojoval lord Leo Tyrell, ktorý v rovine dosiahol významné víťazstva proti démonovým prívržencom. Medzi tým v kráľovom prístave začal kráľ Daeron II pochybovať o svojom pobočníkovi lordovi Ambrosovi Buteverovi. Jeho nerozhodnosť a pochybná lojalita viedla k tomu, že ho kráľ vymenil za lorda Hamforda, ktorý verne stál za kráľom a rodom Targaryen. A tak sa schylovalo rozhodujúcej bitke. Predvečer bitky na Červenom poli padol Ohnivá gula. Nie v súboji, ale zásahom náhodného strelca, keď sa skláňal po dúšok vody. Lord Bracken medzi tým odišiel za úzke more, aby najal žoldnierov, no búrka zdržala jeho návrat. Spolu s ním aj mírskych kušostrelcov, ktorí mohli zmeniť výsledok vojny. O samotnej bitke na Červenom poli sme si už hovorili vo videu o démonovi Blackfyrovi. Dnes si povieme iba to, čo nasledovalo pre tých, ktorí prehrali. Kráľ Daeron II potrestal rebelov prísnejšie, než od neho kdokoľvek čakal. Lordi, ktorí bojovali po boku démona Blackfyra, prišli o pôdu, hrady, tituly aj o bohatstvo. Všetci museli dať rukojemníkov, aby dokázali svoju vernosť. Lord Gormon Peak prišiel o 2 zo svojich 3 hradov. Ser Estens Osgry, ktorý na Červenom poli stratil všetkých 3 synov, musel odozdať svoju dcéru Alysanne ako rukojemníčku a časť jeho územia prešlo do rúk rodu Weber. Prvé Blackfyru povstanie zanechalo na Westerose hlbokú jazvu. Opýtať sa niekoho, či bojoval za červeného alebo čierneho draka, bolo nebezpečné ešte celé roky po vojne. Peváci si bitku na Červenom poli zväčšinili piesni o Kladive a Nákove, o taktike bratov Baelora a Mekara Targaryenovcov. Ale v roku 209 po dobytí prišla veľká jarná nákaza. Zomrelo mnoho rukojemníkov, ktorých Daeron držal ako poisku vernosti. Napokon zomrel aj samotný kráľ. Jeho dedič Baelor Lámač kopí zomrel ešte predtým. Vo videu Potulný rytier príbeh Danka a Ega som ti presne vyrozprával túto tragédiu. Žiaľ, Baelorovi synovia Valar a Mataris podľahli jarnej nákaze spolu s kráľom. Na trón tak nastupuje druhorodený syn kráľa Daerona, učený, ale slabý Aerys I. Ako svoju pravú ruku si vybral Bryndena Riversa, prezývaného Bloodraven. A v práve tejto atmosfére prišiel do Westerosu najstarší žijúci syn démona Blackfyra, démon mladší.
Písal sa rok 212 po dobití a druhé povstanie rodu Blackfyre mohlo začať. Druhé Blackfyre povstanie sa začalo nenápadne. Svadbou. Lord Ambrose Butterwell si bral dcéru Lorda Freya a pre niektorých to bolo dokonalá príležitosť na spojenie síl proti vláde Bryndena Riversa, Bloodravena, pobočníka kráľa a kráľa Aerisa I. Pozadí všetkého bol sen. Mladý Daemon II Blackfyre, syn Daemona I Blackfyra, tvrdil, že sa mu snívalo o dračom vajci, ktoré sa vyliahlo. Lord Peake veril, že živý drak by získal rebelom podporu Butterwellovcov, Freyov, Lockstonov a aj Brackenov. Nie každý však zdieľal tento zápal. Sir Tormund Hell pochyboval o Daemonových snoch a želal si, aby s ním bol aj Aegon Rivers, ale Bittersteel zostával v Essose, aj s mečom Blackfyre. Organizátori plánujúcej zbury presvedčili Lorda Butterwella, aby určil dračie vajce ako hlavnú cenu pre víťaza svadobného turnaja. A tak sa Daemon prestrojne za potulného rytiera menom Sir John Fiddle zapísal do turnaja. Celá hra mala byť zmanipulovaná tak, aby práve on vyhral. Počas hostiny sa John opitosti pokúsil získať na svoju stranu aj Sira Duncana Vysokého. Hovoril mu, že sa mu snívalo o mužovi v bielom brnení kráľovskej gardy a tým mužom bol práve Dunk. Dunk, ktorý už raz zasiahol do dejov veľkých rodov počas turnaja v Jasanohrade, sa rozhodol zapojiť do turnaja pod iným menom Šibeničný rytier, ale hneď v prvom kole ho porazil Sir Uthor Underfield. Práve Uthor mu neskôr ukázal mincu, ktorú vyhral, na ktorej bol Blackfyre. Povedal Duncanovi varovanie: niekto si želá, aby ste počas turnaja zomreli. Keď z komnaty Lorda Butterwella zmizlo dračie vajce, Lord Peake obvinil z krádež Sira Glendona Flowersa. Dôvod? Glendon odmietol úmyselne prehrať proti Daemonovi. Vajce sa našlo medzi jeho vecami a Glendon skončil v temnici. Medzi tým sa vážne ešte viac rozhoreli. Lord Alyn Cockshell, blízky priateľ Daemona, sa zo žiarlivosti pokúsil zabiť Duncana Vysokého. Ten ho v sebaobrane kopol do studne, kde sa utopil. A všetko toto videl Sir Maynard Plumm. Duncanov panoš, Egg, v skutočnosti Aegon Targaryen, prezradil svoju totožnosť majstrovi Lotarovi, ktorý o tom okamžite informoval Butterwella a Freyovcov. Freyov sprievod okamžite odišiel späť do dvojčiek a samotný Butterwell začal pochybovať o celej konšpirácii. Pričom tvrdil, že všetko zosnoval Lord Peake. Sir Tormund Hell pokúsil zajmuť princa Aegona, Dunk ho porazil v súboji na život a na smrť. V hlavnej sieni Bielej veže potom Dunk odvinil Johna Fiddlera z toho, že je Blackfyre a tvrdil, že vajce nájdené Glendonovej batožine je len namalovaný kameň nastražený Lordom Peakom a že skutočné vajce stále chýba. Daemon o týchto intrigách nič netušil a nevedel, komu veriť. Rozhodol sa, že sa postaví Sirovi Glendonovi Flowersovi na kolbišti, kde Sir Glendon mal šancu dokázať svoju nevinu v prípade víťazstva. Ráno Daemon prišiel na kolbište ako pravý Blackfyre. No hoci Glendon, mučený v žalári, aj tak vyhodil Daemona zo sedla už na prvý stred. A práve vtedy dorazil Bloodraven. Viedol 3 rytierov kráľovskej gardy, 300 lukostrelcov zvaných Havranie zuby, 500 rytierov a 5000 kopíníkov z korunných zemí a riečných krajov. Daemon vyzval mužov hradu, aby bojovali do posledného dychu. No vysmiali ho. Potom vyšiel pred hradby a žiadal súboj. Ale Bloodraven ho okamžite zajal. A tak skončilo druhé povstanie rodu Blackfyre skôr, ako vlastne začalo. Ale aj toto povstanie malo svoju dohru. Sir Roland Crockhale oznámil Duncanovi, že sprisahanci budú odvedení do kráľovho prístavu na súd. Bežní vojaci, ktorí len poslúchali rozkazy, dostanú miernejšie tresty. Lordi, ktorí priznajú pravdu a dajú rukojemníkov, budú omilostení. Ale tí, čo už raz dostali milosť, po prvom povstaní čakalo väzenie alebo aj niečo horšie. Bloodraven nechal vodcu Lorda Gormona Peaka okamžite stať, ale nebol jediný spiklenec, ktorý zaplatil svojou hlavou. Lord Ambrose Butterwell si smel nechať len 10% svojho bohatstva a jeho hrad bol vyhlásený za majetok koruny. Bloodraven prikázal, aby hrad zrovnali so slnou, nech sa z neho nestane pútnické miesto ako z červených polí. Lord Frey odišiel bez trestu, hoci mu Bloodraven naznačil, že sa ešte porozprával. Daemon, druhý Blackfyre, skončil ako zajačec v Červenej bašte, aby Bittersteel exile nemohol korunovať jeho mladšieho brata Haegona. V roku 219 po dobití sa čierny drak opäť zdvihol. Sir Aegon Rivers Bittersteel po rokoch v exile korunoval Haegona na Haegona I Blackfyra
Bol to štvrtý syn Daemona I. Blackfyra. Bolo to na sklonku vlády Aerisa I., panovníka, ktorý sa o samotné vládnutie príliš nezaujímal. Jeho mladší brat, princ Mekar, však prevzal velenie, ukázal, že v ňom bije srdce veliteľa. Vo vojne sa predviedli aj jeho synovia, princ Aerion a dokonca aj mladý princ Aegon. Budúci Aegon V, ktorý si vyslúžil rešpekt za svoju odvahu. Vedie povstanie prinieslo aj druhý stret medzi nevlastnými bratmi. Bittersteel a Bloodraven sa znova stretli tvárou tvár. Vojna sa zlomila, keď Aegon I. Blackfyre, uchádzač o trón, sa vzdal. Odovzdal svoj meč a bol nečestne zabitý. Tak padol ďalší čierny drak. Nie v slávnej bitke, ale v hanbe porušeného slova. Po bitke bol Bittersteel zajatý a putách odvedený do Červenej bašty v kráľovom prístave. Princ Aerion a Bloodraven žiadali kráľa Aerisa I., aby ho dal popraviť. Aegon Rivers bol uznaný z velezrady, no Aerys I. mu daroval život. Rozhodol, že Bittersteel bude poslaný na Čierny hrad, aby slúžil ako brat z nočnej hliadky. Lenže správa o jeho osude sa dostala k rebelom. V kráľovom prístave stále boli ľudia, ktorí sa priatelili s rodom Blackfyre. Loď, ktorá viezla Bittersteela do východnej hliadky, bola prepadnutá a jeho oslobodili. Aegor sa vrátil do Tyrošu, zlatej spoločnosti, svojim žoldnierom. Ešte pred koncom roka korunoval najstaršieho Aegonovho syna Daemona novým kráľom. A tak rebélia rodu Blackfyre pokračovala. V roku 233 po dobytí sa kráľovom prístave zišla veľká rada, aby rozhodla o nástupcovi. Do mesta prišiel aj Aenys Blackfyre, mladší brat Aegona, so svojím nárokom. Bol to risk a skončil sa rýchlo. Na príkaz Bloodravena bol zatknutý a popravený. Táto poprava nezlomila vôľu, ktorá sa nachádzala v Essuse. Daemon III sa rozhodol preplaviť na západ a znova skúsiť šťastie čierneho draka. Podporou Bittersteela a zlatej spoločnosti sa preplavil cez úzke more a vylodil sa na Messiho mise. Jeho plán bol jednoduchý. Dosiahnuť niekoľko rýchlych víťazstiev, získať slávu a presvedčiť lordov Westerosu, aby sa k nemu pridali. Lenže sen sa rýchlo rozplynul. Pre väčšinu lordov bol Blackfyre už len cudzinec s armádou žoldnierov, držiacich ošarpané zástavy dávno mŕtvého uchvatiteľa. Podpora, ktorú dúfal, nikdy neprišla. Povstanie sa nedostalo ďalej než po brežu búrkových krajov. Král Aegon V sa rozhodol konať. V prievode svojich troch synov, princa Duncana, Jaehaerysa a Daerona, vytiahol proti rebelom. Rozhodujúca bitka prebehla pri moste na rieke Wendwater. Tam bola armáda Blackfyre porazená a Ser Duncan Visonky kráľovskej gardy vlastnou rukou zabil Daemona III. Posledný čierny drak povstal inak než jeho predchodcovia. Tento raz to nebola len vojna Blackfyreov proti Targaryenom. Bola to vojna obchodníkov, žoldnierov a pirátov. Vojna 9 grošových kráľov. V slobodných mestách sa spojila skupina známa ako Banda 9. Pod ich vlajkou stáli kupci, vojaci a piráti. Spoločne ovládli kamenné schody a odtiaľ plánovali dobiť 7 kráľovstiev. A pre ich posledného spojenca Mälisa I. Blackfyra to nebola len expanzia, ale posledná šanca na železný trón. Král Jaehaerys II vedel, že ich nezastaví na mori, prídu na jeho brehy, a tak vyslal armádu na kamenné schody, aby porazila nepriateľov ešte predtým, než by stihli vkročiť do Westerosu. Ale medzi tými všetkými stal jeden muž, ktorého meno z 7 kráľovstvách v nejaký čas obávali. Vodca zlatého spoločenstva Mälys Blackfyre, prezývaný tiež Mälys Netvor. Moci sa dostal tak, že zabil vlastného bratranca v súboji. Bol posledný mužský potomok z rodu Blackfyre. Ako som spomínal, kráľ poslal mohutnú armádu na kamenné schody. Stovku dlhých lodí viedol Quaelon Greyjoy, pán železných ostrovov. Západ vyslal 1000 rytierov a 10 000 pešiakov pod velením Jasona Lannistera, brata pána Casterlyovej skaly. Ďalšie kopie poslal aj Dorne. Tam král chcel veliť vojsku, no jeho pobočník Lord Ormund Baratheon ho presvedčil, aby zostal v kráľovom prístave. A sám prevzal velenie. Bola to dlhá a krutá vojna. Boje na pevnine aj na mori trvali takmer celý rok. Medzi prvými padol sám Lord Ormund. Umieral v náručí svojho syna Sera Stefona. Velenie prevzal Ser Geralt Hightower, veliteľ kráľovskej gardy. Ser Jason Lannister padol na ostrove Krvavý kameň a velenie západných vojsk prebral Lord Roger Rey, ktorý zaznamenal niekoľko víťazstiev. Na bojisku sa vyznamenali mladí muži, ktorých mená budú znieť dejinami ešte dlho. Stefan Baratheon, Brynden Tully, Tywin a Kevan Lannister, i princ Aerys Targaryen.
Nakoniec prišiel muž, ktorý celú ságu Blackfire definitívne ukončil. Sir Barristan Selmy. Presekal si cestu radmi zlatej spoločnosti, až sa postavil z očí v oči tomu netvorovi, Maelisovi, poslednému z rodu Blackfire. V súboji ho zabil a tým zasol čierny drak navždy. Teraz si ešte povieme osudy niektorých našich mužov po tom, čo skončilo posledné povstanie. Po smrti lorda Ormunda Baratheona sa pánom Búrkového kraja a Búrkového konca stal jeho syn Steffon Baratheon. Ten si počas vojny vytvoril pevné priateľstvá najmä s princom Aerysom a serom Tywinem Lannisterom. Tywin, čerstvo pasovaný rytier, dostal česť pasovať samotného princa, no vojna v ňom zanechala trpkosť najmä voči svojmu otcovi Tytosovi, ktorý sa boja nezúčastnil a ostal doma so svojou milenkou. Lord Hostel Tarly sa bojov zoznámil s Lordom Baelishom, ktorý mu preukázal službu a tu mu Lord Tully oplatil tým, že príjme jeho syna Petera Baelisha ako svojho chovanca pri jeho kruhu. Jon Arryn sa spriateľil s Lordom Rickardom Starkom a so Steffanom Baratheonom, čo o niekoľko rokov viedlo k tomu, že si do Orlieho hniezda vzdal na výchovu ich synov, Eddarda Starka a Roberta Baratheona, napokon Sir Barristan Selmy. Vďaka nemu skončil rod Blackfire po meči. Za odmenu bol ponúknutý biely plášť, ktorý prijal, aj keď bol dedičom rodu Selmy a bol tiež zasnúbený. A tak sa skončila sága Čierneho draka. 5 povstaní, ktoré sa tiahli naprieč generáciami, stáli životy kráľov, princov, rytierov aj tisícov bežných ľudí. Pôvodného sna démona Blackfire o korune sa stal nekonečný cyklus krvi, zrady a exilu. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať odber, like a napísať, ktorá časť príbehu Blackfireov ťa zaujala najviac. A nezabudni, cesta je možno mrazivá, ale nikdy po nej nepôjdeš sám.